Nazdar, nazdar, vítaj Kopačkové, vítaj opäť Dubravke. Dneska to bude veľký unboxing, pretože cestou sem do Dubravky som stretol kuriérika a rovno mi to hodil do auta, tak som si povedal, že nie je nič lepšie ako otvárať práve túto krabicu. Práve tu v Dubravke na ihrisku, takže mám tu krabicu, ktorá obsahuje pár kopačiek. Myslím, že len kopačiek, však uvidíme. A sú tu jedné kopačky, ktoré určite budú v nasledujúcom testingu. A možno aj dneska je ten deň, určite to asi postihám, že by som ich rovno aj otestoval. Takže pokiaľ chceš testing práve týchto kopačiek, ktoré uvidíš za chvíľku, nezabudni hoď dole like. Ja idem teda po nejaký nožík. Takže rýchlo to vybavíme. Jaj. Trošku som narezal krabicu. Trošku som mu narezal. Nevadí. Začnem teda aj touto krabicou. Je to teda nový typ tých krabic, takže budeme sa baviť o novej generácii. Tentokrát tu mám X-Speed Portal, avšak kto miluje do fandí Lionelovi Messimu, tak dostal práve túto novú kolekciu. Inak v tom balení nehľadaj nič iné, len samotné kopačky, takže ak by si chcel vretuško, tak není tu. A cenovkovo, ak sa nemýlim, vychádzali okolo 250 eur. Samozrejme, tie správne ceny budem dávať sem dole. Čo to nedrží? A na všetky produkty, ktoré uvidíš a aj neuvidíš, bude fungovať zľavový kód Kopackov, takže stačí jedine klikať 11teamsports.sk, keď si šiek samozrejme CZ. A takto vyzerá práve tá kolekcia Messiho. Ja si myslím, že celkom slušné farebné prevedenie. Na tých obrázkoch to vyzeralo tak všeliako, ale musím povedať, že takto naživo tá kopačka vyzerá úplne, ale úplne inak a dá sa povedať, že aspoň v mojom prípade tieto X-ka patria medzi tie jedny z tých najkrajších. Ľúbili sa mi tie zelené, tie, s ktorými Speed Portal začínal a tieto by som dal hneď na druhú pozíciu. Wow, vyzerajú fakt dobre. Jedine, čo si možno všimnete práve pri týchto X-kách je, že už sa tu nepoužíva ten karbon, ale je tu taká plastová zložka. To je tá daň za ekológiu. No. Tak to je. Poďme ďalej. Objednal som aj elitnú verziu Superflyov, 9. MDS, čiže je to kolekcia určená, ak sa nebýlim, pre Cristiano Ronalda, alebo aspoň okolo toho sa to tak nejak koketuje. S tým, že vnútri je tu aj vrecuško, ale viac to budem rozoberať v jednotlivých unboxingoch. Teraz vám ukážem práve ten model. Ten vyzerá takto, toto sú teda Superfly. Samozrejme nechýba tu všetko, čo Superfly obsahovať majú, čiže technológiu AirZoom, VaporSide Plus, ACC a podobné ďalšie veci. Samozrejme, nezabudni hodiť aj odber na tento kanál, aby ti práve videa a testingy na tieto produkty neušli. Cenovkovo, ak som nehovoril, tak nejakých 270 eur, 290. Fú, normálne už mám v tom hokej. Ďalej, mám tu už len Adidasku a dvoje Pumy a ozaj, na to som zabudol, takže ešte jedna dôležitá vec. Tu mám Copa Pure 2. Toto je častá otázka, ktorá chodila na môj YouTube a už sa začalo objavovať aj na Instagrame, aby som otestoval druhú najvyššiu triedu od modelov Copa. Ja som objednal práve túto kolekciu Own Your Football, čiže zase kombinácia čiernej, bielej a ružovej. Vyzerá teda takto, toto je vnútorná strana. Ale musím priznať, že tie Adidasky, aspoň tieto nové kopy, neurobili vo mne nejaký wow efekt. Ako určite sú komfortné na tom ihrisku, aj ten dotyk na loptu je super, ale nejako dizajnovo mi to nesedí a už čím viac sa tam dáva tých ekologických častí, zložiek, tak sa mi zdajú tie kopačky nielen u Kopa, ale aj u tých ostatných trošku, no, by som to tak pekne nazval, iné, trošku iné, no. Takže toto boli Kopa, cenovko tam sa hýbali okolo stovky, ak sa nemýlim, plus minus autobus. Ďalej, čo tu mám? Okay, toto je posledná krabica. Mám tu ešte, Ultimate Puma Future. Toto je presne to, čo som si mal objednať už mesiac dozadu, pretože Puma Future v tejto čierno-bielej kombinácii sú úplne, že nádherné. Jednak nemusíš ich umývať furt, druhá vec, vyzerajú skvelo a sú to jedny z tých najpohodlnejších papučiek, aké som ja kedy na nohách mal, s tým, že tá Puma už aj upravila ten povrch a dala tam viac gripu, takže zasahujú aj čo to do presnosti. Fakt veľmi kus dobrej poctivej kopačky. Neviem, či ju mám testovať, pretože už som nejaké testoval, ale určite tieto si nechám a určite ma s nimi ešte párkrát uvidíte. Už tu mám len poslednú krabicu a tu sa nachádzajú práve tie kopačky, ktoré by som chcel teda testovať, teda asi ich budem testovať.
pretože ma veľmi, veľmi zaujali. Jednak cenou, jednak tým prevedením, ako dizajnové prevedenie úplne, že brutál. A tretia vec, komfort a funkčnosť toho produktu, takže ten produkt využiješ jednak tu na umelej tráve, Dubravke, poprípade na prírodnom teréne, takže nemusíš sa starať, kde hráš, proste je to univerzálny produkt. Ale ešte predtým, ale to naťahujem, čo? Ja som si ešte spomenul, to balenie obsahovalo ešte tieto protišmykové, protiskĺzové ponožky, True Socks. Jedny sú cushion, čo sú tie hrubšie, a jedny sú thin. A ja už som nejaké testy na protišmykové ponožky robil, robil som aj na True Socksy, ale ešte som nerobil to, a to bola tiež jedna z častých otázok, aký je rozdiel medzi tými tenkými a hrubými. Ja urobím to, že vyskúšam jednu aj druhú a porovnám to a následne vám skúsim povedať, a ktoré by som odporúčal kde. Takže som zvedavý. A teraz, keď sa pozrieme do toho objektívu, pýtate sa ma už na tento crossbar, čo je úplne že super. Ja si toho nesmierne vážim. Tieto prvé merchové veci už sú na ceste. Ja som dal ešte dovyrábať nejaké šiltovky a veci tomu podobné. Skúšam ešte tie materiály. Určite nechcem vám predávať niečo, čo ti vydrží tak týždeň, dva. Ak mám ísť do niečoho merchového, tak to musí byť minimálne na 101%. Pod to vlak nejede. Chápiš. Takže určite ostan naladený, ja vám dám určite vedieť, už čo skoro dúfam. A teraz sa presuneme na to, čo chcem testovať. Puma King Pro FG / AG. Prvá vec, toto je krabica, ktorá vychádza okolo 110 eur. A keď som ju videl prvýkrát, tak dizajnovo mi padla normálne sánka. Ladies and gentlemen, toto je druhá najvyššia trieda u modelu Puma King. Ak preferuješ komfort, ak preferuješ univerzálnosť, ak preferuješ až aj tú bielu a ideš aj trošku do ekológie, tak toto sú oni. Puma Kingy Pročka. Už aj na ten prvotný pocit pôsobia úplne inak ako napríklad tie kopa druhej najvyššej triedy. Proste tuto je to už úplne iná liga. Takto vyzerá zadná strana s nápisom King. A toto je samozrejme typická podrážka FG / AG. Čiže sú tu štuplé, okrúhle, obratové, takže podporujú ťa práve tých zmenách smerov. A fakt, pozrite sa na ten vstup. A dovolí obuť akýkoľvek typ nohy. Či máš hrubý, vysoký nárd, alebo tenký, nízky. S týmto nebudeš mať absolútne žiadny problém. Sú tu šnúrky, ktorými si samozrejme tú nohu vieš krásne dotiahnuť. A ja sa teším na testing, takže pekne to tu olajkuj, nech to video vyjde čím skôr. A to bolo tak z dnešného unboxingu, veľkého unboxingu všetko. Ak máš nejaké otázky, kľudne sa pýtaj dole do komentára. Pokiaľ si nevieš vyberať ten správny typ kopačiek, chráničov, tarfov, haloviek, hocičov, futbalového, píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo, rád ti pomôžem, poradím. Za mňa je to tentokrát všetko. Díky za to pozeranie, maj sa pekne. Čus, pa pa, pa pa. Crossbar.